Slovo dostáva Jordan Bardella za Patriotov pre Európu. Vážená pani predsedníčka Európskeho parlamentu, vážená pani von der Leyen, európske voľby z júna boli aj poučením a nikto to nemôže ignorovať. Posilnila sa strana patriotov všade a na inej časti politického spektra došlo k úbytku, čiže je tu jasné, že je tu vôľa chrániť identitu a hlavne demokraciu. Voliči zamietli ekológiu, ktorá trestá aj poľnohospodárov, aj tradície, aj životnú úroveň. Nechcú čím ďalej tým viac noriem obmedzujúcich, keď sa správame obchodne naivne voči obchodným veľmociam. Voliči zamietli masovú migráciu, chcú chrániť hranice, takže treba na to zareagovať. Európania chcú ostať sami sebou a pokračovať ako doteraz pri Green Deale alebo pri tom migračnom pakte. To by znamenalo ignorovať to, čo vzišlo z urien. Máme tu vojnu, máme ruskú agresiu a hrozí, že budeme hospodársky zaostávať. Sú tu aj výzvy, nové technológie, umelá inteligencia, preto treba viac zvrchovanosti a naozaj strategickú autonómiu pre Európu, pre naše národy, ale aj pre Francúzsko. Preto vyzývam európskych poslancov, aby tu bola jednotná voľba za predsedu Európskej komisie. Takže vedzte, že európski patrioti budú proti vášmu